yeah, Calfox family is back. Takže 3, 2, 1, štart. Ahojte priatelia, ja vás vítam pri novom videu. Áno, viem, už je to nejaká doba. Myslím, že 8 mesiacov je to od posledného videa, kedy sme sa videli. A zaznamenávali sme ešte naozaj príbehy denníka ocka na materskej. Boli to krásne príbehy, naozaj zaznamenali sme toho veľa, vydali sme viac ako 50 videí a vy ste boli pri tom, za čo vám chcem naozaj poďakovať aj za to, že ste klikli na toto video. Ak ste tu noví, tak nechajte nás podporiť odberom a ja vám teraz poviem, čo nás vlastne čaká. Takže týchto 8 mesiacov bolo pre mňa veľmi náročných. Jednak pracovne a jednak v osobnom živote. Prežívala som veľa stresov, veľmi veľa stresov. A bolo to veľmi náročné obdobie. A tak na začiatku roka sme si s Peťom, a teda Peťo vytlačil takú vision board, že aké sú asi naše sny, alebo čo by sme chceli dosiahnuť, alebo proste niečo, že kam sa chceme posunúť. A sme tak 80% u konca v dvoch veciach. A je to fajn pocit, ešte ma čakajú nejaké stresy, ale už je to na dobrej ceste. A tešíme sa, že to budeme môcť s vami zdieľať potom. A je to fakt akože veľká výzva, ale veľká radosť. Rýchlo, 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 máš dobrý čas. Potom mi daj, rýchlo, Ara, koniec. Rýchlo, čup. A fúkni. Aké sú tvoje pocity z toho, čo sa bude nasledujúce mesiace diať? Rýchlo. Elinka, aké sú tvoje pocity z toho, čo sa budú nasledujúci mesiac diať? Ja to prenechám tebe. Povedz mamke. Neviem. Ukáž, ak sa veľmi teší do škôlky. Tešíš sa naozaj? Áno. Áno? A na koho sa tešíš? Na moje všetky deti aj na pani učiteľku. Na pani učiteľku. Dajte si učku ako my. Bude tady kráľka a ja chcem byť blízka. Daj paličku, daj, rýchlo a prinies. Šup. A dobre, že by som neodbiehal od témy, tak ja mám z toho také radostné pocity. Tak ako Evka vám povedala, tak na začiatku roka sme si vlastne pripravil som vision board. Ak neviete, ako vyzerá vision board, tak nejak takto. No a vlastne cieľom tej vision board, alebo teda, neviem ani jak to vám preložiť popravde, všetci čo viete po anglicky, viete čo to znamená, ale je to taký papier, na ktorý si spíšete nejaké ciele, možno si to vytlačíte tak ako my a si dáte to, že za tým chcete ísť, pretože možno veľakrát poznáte, že chcem ísť niekam, ale pokiaľ nemáte nejaké súrednice a tak môžete ísť hocikam. A my sme nechceli kráčať hocikam, ale chceli sme mať nejaký taký určený cieľ. A tým cieľom boli vlastne taký Evkin sen a môj sen a už sú naozaj na 80% hotové a veľmi sa teším z toho, čo Boh aj robí v našom živote a aj z toho, kam kráčame a vlastne čo sa stalo za tých posledných 8 mesiacov. Bolo to veľmi náročné, ale už mám z toho taký lepší pocit, som trošku spokojnejší a teším sa, že zase budem rásť aj vo videotvorbe, aj v ostatných veciach a že naozaj to bude také pre nás, že si to zaznamenáme a že budeme kráčať bok po boku a budeme sa tešiť z toho, čo celá tá výzva prinesie. Rok 2024 je len začiatok, teším sa na rok 2025, tam budú úplne iné vízy, jasný a problémy, ale to ešte nepredbiehajme.
Denník Ocka na rodičovskej bol skvelý projekt, naozaj naučili sme sa tam mnoho, opúšťať svoju zónu komfortu, proste natáčať na YouTube, fotiť a tak ďalej. Vy, ktorí ste tu s nami dlhšie, tak viete. Vy, ktorí ste prvýkrát na našom videu, tak nás môžete podporiť odberom, zvončekom, aby vám neuteklo ďalšie video. A ďalší proces, ktorý nás čaká, je naozaj taká životná zmena, by som to nazval. A radi by sme si to všetko opäť zaznamenali. No a aj keď možno niektoré veci nebudú jednoduché, budeme sa možno s niektorými vecami ešte pasovať, vzhľadom na to, že sa nám úplne zmení v niektorých veciach režim a deti o chvíľočku idú do škôlky a tak. Čakali sme na niektoré veci trošku dlhšie, ale nebudem predbiehať, preto ste si klikli na toto video. Ja vám teda ďakujem, priatelia, že ste tu s nami. A to bolo naozaj také krátke video ohľadom toho, že čo nás čaká. Eli, akú si vybrala? Jahodovú. Jahodovú? Mi spadla gumička. A ty, Lara? Jogurtovú. A ty, mami? Jablkovú. Ona má jablkovú a ja mám jogurtovú. A ja mám... Cheesecake. Cheesecake. Daj sem. Ale ešte by si chcela niečo našim sledovateľom odkázať? Dajte like a odber. Dovidenia. Však chodíš cvičiť. Jak fajne vidno ten sval. No ukáž. Vidíš? Logovať sa oplatí.